Kúpil som si domček, Áno. nejaký, ktorý je v nejakom stave, čiže chcel by som ho obnoviť, že by som v ňom mohol bývať ďalších 30 rokov. Čiže ja si to myslím, že to je to práve orechové. Tak, a snažíme sa presne robiť tak, aby to bolo naozaj na tú životnosť tých materiálov, lebo žiaden materiál nie je nezničiteľný. No aj potom ten dom vyzerá, aj ten interiér vyzerá úplne ináč, ako keď si naskladám sektor alebo nejaký nabytok, hej, tu z Mercury a tu vydrží to z Nebelixu, XXL a neviem čo všetko, hej, proste a tu tak. Niečo z Kauflandu, niečo z Teska, hej, proste. No presne. Je to ako niekedy, keď sa robilo, hej, že napríklad naši rodičia mali kuchyňu, že vydržala 40 rokov a vydržala proste v podstate v dobrom stave 40 rokov. Čiže dnešné materiály dokážu byť aj také úplne od veci. Sú aj také, ale naozaj už sú dneska... Ale už vy, keď 12 rokov s tým robíte, takisto ste si už vybrali tých správnych dodávateľov. Určite, aj tie materiály už tie základné sú naozaj kvalitné, aby mali životnosť dlhoročnú, takže už v tom základe si myslím, že tá technológia výroby ide stále dopredu, takže už tam je to, si myslím, že veľmi fajn. Už pri tých nejakých základných materiáloch. Čiže okrem toho, že sa venujeme vlastne tým komplexným zariaďovaniam, samozrejme je to aj o tom, že veľa ľudí príde, že chce, dajme tomu, len tú kuchyňu, alebo len tú detskú izbu, alebo len časť. Robíme aj samozrejme aj tieto veci, alebo len tú sedačku. Takže ten showroom funguje ako predajňa. Showroom funguje ako predajňa, že vedia si tu ľudia prísť, vybrať si, vidím, že tu máte vzorkovníky materiálov, nejaké doplnky, stoličky, čo tam máte ešte, kuchynské stoličky, detské izby, nejaké detské doplnky. Dobre vidím? Toto máme len tak nejak dodatkovo. Alebo niečo isto? Toto len tak nejak dodatkovo. Alebo viete doporučiť vlastne do nejakého výrobcu? Určite aj tak potom. Čiže nejaké sedáčky. Vy sedáčky meníte často? Ten taký v podstate, že keď prídu ľudia o rok si pozrú ten podcast, ktorý sme si tu dali, že tá sedačka tu nebude, tak... Vieš čo, presne to sa snažíme robiť, aby jednak my sme nemali pocit, že sme stále v rovnakom priestore a jednak aj ten klient, keď príde, lebo stáva sa nám, že príde teraz a príde aj o 2 roky presne, lebo ide stávať dom a príde za 2 roky, ja neviem, že tak videl som sedačku, páči sa mi, aby nevidel zase to isté, hej, tak jednak aj tie trendy idú dopredu stále, sú trendové stále nejaké iné farby, iné typy, takže snažíme sa to stále nejak obmieniať a doplňať. Aj keď nejdeme to vlnou tých trendov, jednoducho vyberáme naozaj to, čo sa páči aj ľuďom, čo sa páči nám. A mi povedz, čo si myslíš o tú nabídku momentálne z Číny? Vieš, teraz je trendom na tie nafukovacie a sfukovacie, vieš, tie gauče. Lebo ja som zase napríklad čítal, že to je strašne veľa chemie a tak ďalej, lebo predpokladám, že to je polyuretánová pena alebo niečo také, poprvé, čiže to je chemia samou sebe, hej. Druhá vec je tie materiály a tak ďalej, ktoré sú proste stlačené a vyťahnuté vakuovo. Áno. Tak čo si o tom myslíš? Mne sa to veľmi páči, lebo tí Číňania napríklad vedia všetko skopírovať, hej? Čiže okradnú dizajn všade, tak hej, a tému ti dá zľavu 600%, hej? Ešte ti pošle balík peňazí, keď si to... Áno, ešte ti presne, oni ti za to ešte zaplatia. Ešte ti zaplatia. Čiže, čo si myslíš o tom, hej? Či je to správne, či si to ľudia, čo majú robiť? Majú trikrát radšej rozmýšľať a asi tak to premyslieť? Je to lákavé samozrejme, lebo je tam vizuálne to je možno pekné, jednak ide o to, či to vedia niekde vidieť a vyskúšať si to reálne. Či tie materiály spĺňajú toto je veľmi podľa mňa dôležité, že na tú sedačku si sadnúť a vyskúšať. Jednak to a druhá vec je naozaj to vyskúšať, keď už si myslím, že kupuješ sedačku, tak je fajn aspoň si na ňu sadnúť, aby ti neprišlo nejaké prekvapenie domov.